Ja vás zdravím, milí sonikáči. Tuto sú lístky o zlosovanie výhercu Steam súťaže u nás na webe, ktorá prebiehala od 6.12. do 23.12. Takýmto spôsobom to budeme losovať, že sme napísali všetky mená na lístočky. Do tejto čapice sa to hodí všetko. Zalosujeme, vytiahneme šťastného výhercu. Že aby ste videli, že tie čísielka sú všetko tak, jak sú, správne, tak ešte raz ich obzrite. Dobre, teraz ich ja poskladám. Nechám pauzu, sa to môžem. Ste si nemysleli, že chceme klamať, tak to dáme do tejto videopodoby, pretože my chceme byť naozaj korektní. Všetkým chcem poďakovať týmto, že sa zapojili do súťaže, že si objednali to VIP. Dúfam, že tejto súťaže bude u nás viacej. Záleží to hlavne od vás. Takže teraz to všetko dám do tejto čapice. Všetky tie listky. Vidíte, že takto tu tam všetko dám. Takže je to tam. Celé to teraz zamiešam. Celé to miešam. A šťastný výherca Steam kľúču v roku 2010 na sonic-cs.eu sa stáva. Kto je ten výherca? Vyhráva to Spiro. Týmto ďakujem všetkým, že sa zúčastnili a výhercovi úplne že blahoželám. Majte sa a vidíme sa. Čaute.